Že to je tak easy a nikto to nedelá, lebo sú oni vykokotí a to už som viackrát povedal. Ako by som to vysvetlil tak jednoducho? Reálne sú ľudia strašne závislí teraz na tých sociálnych sieťach a nerobia niečo, aby proste sa učili reálne. Pocítil som to na jednom kamarátovi, keď som mu povedal proste, dal som mu pomaly step by step, ako by si reálne mohol zarobiť. A popýtal som sa o týždeň, či to robil, a on že, nemal som čas a... Tak si kokot? No čo ti poviem reálne? A keď nemáš čas, kokot, každý má čas. Áno, nemám čas, máš školu? Každý má školu. Ja už nie. Chodíš do fitka, drvia väčšina chodí do fitka, ja som chodil do fitka, máš ďalšie krúžky, každý má ďalšie krúžky, máš ďalšie záujmy, každý má ďalšie záujmy, máš rodinu, každý má rodinu, máš kamarátov, každý má kamarátov, čiže nikto nemá čas, ide o to, kto si určí priority, čiže ak si ich nevieš určiť, tak to už je tvoj problém. Budeš bro kokot, no čo ti poviem, reálne, ak nechceš zarábať, tak nebudeš, ak chceš, tak si nájdeš spôsob, ako zarobíš, simple as fuck.